In this video, na trati, len by som rád vedel, čo to je. Tak nejdu kolobečkou. To nemám v hlave, mám v nohách. Nerozumieme ani prd, z Maďarska sú. Krásne späťáky. Jasné, že je tam turbína, Poláci sú blázni. Zistíme si viac o tom aute, každopádne tam určite nie je škodovársky motor. Zmiana opon w celu poprawy trakcji. Już taki dystans. Przyszedł ten dziadek obejrzeć do środka, co masz w środku za skrzynia. Buda jako masz. Silnika nie oglądał, Buda oglądał. Przez tylnią szyba zaglądał. Pozrieme sa na kategórie. Takže Michal Gramblička z Yamaha trieda M3 a Anton nahodený do systému. Áno, je to tak, Miloš Bernátek. Je to trieda M5 Kráľovská, najvyššia na trati ľavej. A Juluvago, tradične trieda M3. Takže dvakrát Suzy. Ale jeden predsa len po kapánek väčších úpravách. Czechosłowacki motor, stary. 1.4, oturbená. Fabia. Na 5 miestach uložená kluka, je to rozumnejšia verzia. Myslel som, že to bude objemovo inde, ale dobre to znie. Len momentálne má troška silnú konkurenciu vedľa.
aké auto. Robí to! Možno niekto za chvíľu zahrá. Ja som toto zažil, to bolo rok 2002, keď sa tu stretol, môžem nazvať môj kraj. Takže to boli dve naše GTR-ka v rámci Plameňov. No a neposledne ideme ďalej, momentálne Maďarsko versus Poľsko. Schuster Zolier ide znova zabojovať. A tuto máme jedovatú Škodovečku, 1.4 turbína, Fabiový motor. Ale atmosféra, povedz. Keď hučí, tak ešte bratia, ale potom môžeme doštartovať, takže ideme na to momentálne teda poľsko-maďarský rozstrel. No v rámci sprievodného programu nezabúdajte 15.00. No v rámci sprievodného programu nezabúdajte 15.00 Moto TV show Woody a jeho chlapci na tom vedľajšom parkovisku. No, nebolo to úplne ideálne odradenie. Počkáme si výsledný čas.
superfinále 8 najrýchlejších aut. A toto je stará dobrá čechoslovácka Škodovka oturbená. Hondiak bude nešťastný. Jeszcze 002. A toto je stará dobrá čechoslovácka Škodovka oturbená. Přemyslel Sochaský a 134 Přemyslel Sochaský 158. Kebyže prídete povedať, že nedokážete nastúpiť. Áno, Pontiak ide, ďakujem. Takže Šuster z Oli 154. Šuster Zoltán 154. George Negru 151. Teba vidíme, aj keď si nízky. Na budúce si kúpime antenku. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.